tracky, urobím niečo a vstávam o 8 posledný týždeň. A pred 8 rokmi, keď som chodil do roboty, som stál každý deň. Asi ak ja som mal kedysi šišku, tak reperi majú tento zvuk. Idem na slepáču polievku. Schody. Nejaký podpriemerný 20-ročný nechutný youtuber menom Bobo. Jebe ti. Čavo si ide robiť piču z toho, že som 8 rokov chodil do roboty a stával ráno. Fakt, čavo, čo nespravil ty kokot nič. Nás ti ťuka do klávesnice a kúka do webkamery. Ty kokotko vyjebaný. Poprvé, vôbec som nereagoval na to, že reperi robia cs. Reagoval som na to, čo si písal o tej robote. A po druhé, vôbec to nesledujem, to ich poslali ľudia. Vieš. Sám veľmi dobre vieš, na čo som reagoval, tak sa to teraz nesnaž zahrať na to, že ja som nejaký vzťahovačný kokotko a nesnaž sa to zahrať do autu teraz s nejakými pičovinami. Ty si otvoríš ústa a ja si otvoriť ústa na to nemôžem. Ma štve, ako sa Gogo považuje za nedotknuteľného, že si môže ripnúť do koho chce, kedy chce a vždy mu to prejde. No a dnes mu to pri reperovi, alebo teda konkrétne pri Pilsi moc nevyšlo. No a keďže mu to dnes nevyšlo, tak to potom rýchlo snažil nejak po Pilsiho stories obrátiť na srandu a viete, dal to do stories a presviečal vás, aj vás, o tom, že to naozaj bolo iba joke a vôbec to nemyslel nejako útočne. Smutné na tom je to, že mu to skoro všetci zožrali, ale ja teda fakt nie a preto som sa rozhodla reagovať jednou fotkou, jednou my story o tom, pretože Pilsi je môj obľúbený reper, takže som sa chcela k tomu nejako aj vyjadriť. No a čuduj sa svetu, na všetko to okolo sa toho zabudlo, Gogo sa k tomu nejak povyjadroval na story, potom aj k refresheru, potom refresher a Gogo a zrazu ani neviem ako a ja som jednou fotkou vznikla vlastne v celom tom kruhu tou hlavou. Že potom, ako Gogo zaútočil na Pilsiho na story, Pilsi na to odpovedal, Gogo sa trápne obhajoval, vyšiel článok na refresheri a ani neviem ako, tak som sa stala najhoršou za to, že som si zastala jedného z mojich obľúbených reperov. Takže toľko odo mňa, teraz ste si vypočuli obidve strany a obidva názory. Ja vám ten môj určite vnúcovať nebudem a môžete posúdiť sami.